Momentálne sa nachádzame na organizačnej zložke OZ Karpaty na lesnej správe Pezinok, kde sme v rámci výsadby Behaj lesmi prišli zasadiť gaštanovú alej. Celkovo za sezónu sme mali 7122 bežcov. To teda znamená 7122 nových stromčekov vysadených tu na lesnej správe Pezinok. Tieto nové mladé lesné porasty sú základom pre budúce zdravé, dospelé, odolné lesy, ktoré sú účinným nástrojom boja proti klimatickým zmenám. Ekológia je jedným z základných pilierov nášho seriálu a máme radosť, že vďaka nášmu zakladajúcemu partnerovi Lesy Slovenskej republiky sa naši bežci starajú nielen o svoje zdravie, ale aj o zdravé životné prostredie.